Veliteľ hasičského zboru obce Horná Maríková Marian Gandur. Členovia hasičského zboru obce Horná Maríková sú pripravení na prevzatie hasičského vozidla. Bohov, znávate? Je krajšie ako Vodu nepijem, my pijeme rum. Kdo rubeček pije, veselo si žije za pár den domů. Kdo rubeček pije, veselo si žije za pár den domů. Za pár, za štyri. Vážení hostia, členovia dobrovoľného hasičského zboru, prítomní poslanci obecného zastupiteľstva, vážení spoluobčania, zišli sme sa dnes pri príležitosti odovzdania nášho požiarneho vozidla Tatra 148 KAS po jeho generálnej oprave. Repasácii vozidla bola jarných mesiacov cez podriadené zložky zabezpečená ministerstvom vnútra Slovenskej republiky. Dovoľte mi, aby som na pôde obce Horná Maríková v mene starostu obce, ktorý je v týchto dňoch v zahraničí, privítal medzi nami podpredsedu vlády a ministra vnútra pána Roberta Kaliňáka, poslanca Národnej rady a predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja pána Jaroslava Bašku, riaditeľa krajského hasičského a záchranného zboru v Trenčíne pána Igora Šeninka, predsedu okresného úradu v Povazkej Bystrici pána Jozefa Smatanu, primátora mesta Povazka Bystrica a predsedu okresnej organizácie strany Smer sociálnej demokracie pána Karola Janasa, ostatných prítomných hostí. Vážení prítomní, dovoľte, aby som v svojom mene a mene neprítomného starostu obce inžiniera Miroslava Hamara, poslancov obecného zastupiteľstva a v mene občanov Hornej Maríkovej poďakoval za pomoc obci Horná Maríková za toto krásne a plne funkčné vozidlo. Chcel by som vyjadriť presvedčenie, že naša Tatra 148 chce riešiť krízové stavy a v prípade požiaru na území katastra našej rozhľadnej obce alebo pri takýchto udalostiach iných susedov. Chcem vás teraz, pán podpredseda vlády a minister vnútra Slovenskej republiky, požiadať o vaše slová a odovzdanie vozidla dobrovoľnému hasičskému zboru v obci. Ďakujem za pozornosť. Veľmi pekne ďakujem. Vážený pán zástupca, vážení hasiči a milí Hornomaríkovčania, naozaj veľmi pekne ďakujem za milé privítanie. Tak sa mi dobre na ne išlo, až by som ju nechcel dať z ruky. Naozaj, dnes sme sa tu stretli predovšetkým kvôli dobrovoľným hasičom a vy viete najlepšie, čo títo chlapí pre vás sú schopní urobiť, keď sa ocitnete v núdzi. A to všetko robia naozaj na dobrovoľnej báze, vo svojom voľnom čase, bez nároku na odmenu, nasadzujú naozaj reálne svoj život, aby pomohli svojim susedom tu, v ďalších obciach, ktoré sú v doline. A v
Tým sa snažia naplniť to klasické heslo dobrovoľných hasičov Bohu na slávu a blížnemu na pomoc. A robia to už desiatky rokov a preto si od nás naozaj zaslúhujú obrovskú vďačnosť a úctu. A ja by som chcel povedať, že toto autičko pred niekoľkými mesiacmi od vás odišlo trošku v inej forme, ale verím, že sa vám toto nové, ktoré sa vrátilo, bude ešte viacej páčiť, pretože je to v podstate nové auto. Jednak nielen, že trošku inak vyzerá, ale predovšetkým má úplne novú nadstavbu, má kompletne zgenerálkované všetky svoje časti, videli ste ho rozobraté úplne do posledného šrobika. A tak sa vlastne správa ako nové, má dvojročnú záruku ako všetky nové autá, pretože Tatru 148 napriek tomu, že sa rozvíja ten trh, všade vo svete sa ešte nikomu nepodarilo nahradiť a žiadne takéto vozidlo dnes na trhu sa nakúpiť ani nedá. Nepatrí sa to hovoriť, ale najkrajší pohľad na túto Tatrovku je zo spodu. A naozaj tam človek uvidí, čo to znamená fortiel slovenských rúk a boli ste v tých najlepších rukách vo firme BSP v Liptovskom Mikuláši, ktorí sa o tieto auta starajú ako vlastné deti a naozaj vracajú naspäť do života auta, ktoré majú pred sebou ďalších 25 rokov bezproblémového života. Úplne nová nerezová nádrž, to všetko sú veci, ktoré už vám dlhé roky problém robiť u vás nebudú musieť. A tak ako ste predtým pod ňou lehávali často kvôli tomu, ste ho upravovali, teraz sa môžete kochať, ako je z toho známeho českého filmu. V každom prípade nemôžeme túto podporu, ktorú sme do tohto auta investovali, vnímať ako nejaký darček, ale skôr ako splátku dlhu za tú robotu, ktorú ste pre svoju obec za tie roky naozaj vykonali. A mne je obrovskou cťou, že sme vám to auto mohli doniesť. A som zároveň veľmi rád, že je tu s nami aj pán župan Jaro Baška, ktorý je zároveň aj poslancom Národnej rady, pretože na Slovensku má tradícia dobrovoľného hasičstva takmer 160 rokov. A po týchto 160 rokov sa konečne tento rok podarilo presadiť nový zákon o dobrovoľnej požiarnej ochrane, aby sa dostali dobrovoľní hasiči na tú úroveň, ktorú si naozaj zaslúžia. Aj vďaka tomuto zákonu sa nám podarilo presadiť nový projekt, ktorý má zvýšiť vlastne jednak úroveň dobrovoľného hasičstva a dostať dobrovoľných hasičov na úplne iný level alebo úroveň, ako sa dnes hovorí, pretože mali sme naozaj veľký poklad. 100 000 dobrovoľných hasičov na celom Slovensku. Keď odrátam seniorov a odrátam tie najmenšie deti, tak máme 35 000 dobre vycvičených chlapov a nakoniec aj ženy. A bolo potrebné, aby sme dokázali ich zásah urobiť modernejší, efektívnejší a rýchlejší ako doteraz. A práve preto sa podarilo spustiť obrovský projekt, kde 500 obcí dostane nové prvozásahové vozidlá Iveco Daily, 300 obcí dostane vlastne takéto kompletne vynovené auta na podvozkoch Tatra a 600 obcí dostane protipovodňové prívesy prvej pomoci, ktoré majú chrániť pred tými častými búrkovými povodňami, ktoré Slovensko v posledných rokoch súžujú. Takže aj bol to súboj v tom parlamente o ten nový zákon, ale ďakujem pekne, že sa podarilo presadiť. Jaro, veľmi pekne ďakujem za spoluprácu. Hasickému autu sa zvykne želať, aby zhrdzavelo v garáži. To by znamenalo, že sa mu nikomu nič ťažké nestalo a nikomu voda do pivnice nenatiekla, ale to asi nebude prípad vašich hornomarikovských hasičov. Predpokladám, že na výjazde už budú veľmi rýchlo a tak im radšej zaželám, aby sa vždy vrátili živí, zdraví a bez ranení z týchto výjazdov a aby šťastní boli tí, ktorí im tú pomoc poskytnú. A ešte jedno poďakovanie. Vidím tu aj mladú časť dobrovoľných hasičov. Chcem sa tým starším poďakovať jednak, že sa im podarila tá tradícia udržať a že ju odozdávali tým mladším. A hlavne aj v tom, že častokrát pochybujeme o tom, aká tá mladá generácia je, koľko hodín trávi pri počítači a nezmyselnými trávením času. Ja práve tu naopak vidím mladú generáciu, ktorá sa rozhodla tráviť svoj voľný čas tak, že bude pomáhať druhým. Čo viac si môžeme želať od novej generácie Slovenska, že budú takýmto spôsobom sa snažiť pomôcť tým ostatným a tým pádom nemusíme sa strachovať, ako to Slovensko bude vyzerať o 20 rokov. Ešte raz vám za túto tvrdú hlinu naozaj veľmi pekne ďakujem. A ešte taká posledná vec, jedna vec, ktorá tam vlastne nebola predtým. V zadnej časti máte bubon na vysoký tlak, aj s adekvátnou prúdnicou, ktorá vie naozaj robiť aj takúto vodnú hmlu. Skúste na veľkú noc nezabudnúť na vaše marikovské dievčatá, trošku sa im povenovať. Nech vám rastú do krásy a do zdravia. Ešte raz ďakujem za milé privítanie. Bratia a sestry, toto vozidlo, pred ktorým stojíme o malú chvíľu, požehnáme.
Budeme prosiť nášho Pána Ježiša, ktorý nám doprial užívať aj tento prostriedok v našom každodennom živote, aby nás po všetkých cestách, po ktorých s týmto vozidlom budeme cestovať, ochraňoval a pomáhal nám kráčať na nábožnej ceste k nemu. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Ja som cesta, pravda a život. Nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Ak poznáte mňa, budete poznať aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Počuli sme slovo Pánovo. Spoločnou modlitbou prosme a vzývajme Pána Ježiša Krista, keď on je cesta, pravda, život, ktorou sa prichádza ku nemu do nebeskej vlasti. Pane Ježišu, Ty si sa stal človekom a láskou bývaš s ľuďmi. Daj, aby sme stále podporovaní Tvojou prítomnosťou šťastlivo kráčali po ceste Tvojej lásky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty si prechádzal cez mestá a ohlasoval si evanjelium a uzdravoval si chorých. Aj teraz milostivo kráčaj po našich uliciach a cestách a posilni nás svojim milosrdenstvom. Pane Ježišu, Ty si bol svojim učeníkom sprievodcom na ceste do Emaus. Láskavo požehnaj naše cesty svojim slovom a zapál naše srdcia. Pane Ježišu, Ty si vystúpil do neba a tak si nám otvoril cestu. Vedli nad nami putujúcimi na zemi, aby sme mohli mať príbytok v Tvojom dome u Tvojho Otca. Volajme k svätým patronom cestujúcim a prosme Pána, ktorý je blízko na všetkých našich cestách. Panna Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Rafael, oroduj za nás. Svätý Pavol, oroduj za nás. Svätý Jakub, oroduj za nás. Svätý Krištof, oroduj za nás. Svätý Anieli strážcovia, oroduj za nás. Modlí sa. Všemohúci Bože, stvoriteľ neba i zeme, Prijaj Bohu mikrofónu! Vládnej múdrosti poveril človeka robiť krásne a veľké veci. Prosíme ťa, daj, aby si tí, čo budú používať toto vozidlo, opatrne a bezpečne počínali na všetkých svojich cestách a aby vždy cítili, že ich na cestách sprevádza Ježiš Kristus, Tvoj Syn, ktorý s Tebou žije a kráľuje na veky vekov. S vami nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Žite v pokoji. Ďakujeme dôslednému pánovi za požehnanie vozidla. A v rámci hasičov existuje ešte jeden zvyk, preto mi dovolte poprosiť podpredsedu vlády ministra vnútra spolu s pánom zástupcom starostu, aby uviedli toto vozidlo do života ručným hasiacím prístrojom značky Uber. Opatrte, aby nespravilo jamu. Lebo málo tlaku. Ešte vieš dobre strieľať. Ale trochu to ešte strieľať. Jacie kruż wisi
hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do pence, toho bych se nikdy nenadal. K ohni, srdce bušící, záblesk světel, prudce svítících, nebezpečí číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. S Bohem stará kecko, byl si naše všecko. Když si s námi k ohňům jezdil, lesy hasíval. Na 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 na. Tak už jsem tam, tak už mě pasovali dobrovolní hasiči do svého spolku, jak jeden muž pro mě hlasovali a k tomu soudek a kořelenku. Už zase hasí dobrovolně rádi, sklenka za sklenkou ke třetí svádí. Na další rundu hledáme dotace, v tom kvílí siréna a končí legrace. Voláme hodí, stodola chytla a nad dědinou oblak týmu stoupá. Voláme hodí, z okna šlehá plamen, opuštěné na grilu samo se maso houpá. Voláme hodí, hostina je v háji, začíná doutnat i nad naším grillem. Voláme hodí a ten místní požár zase nám hýbnul dobrovolným sborem. Už máme navrch, krotíme živel, stodola stojí, jak zmoklá slepice, už ani nevadí ten bůček na úhel. Zase jsme vyhráli, jdem zpátky k muzice. Hasíme oheň, co pálí nás v krku, šetříme vodou, hadice v suchu, zakážeme žízeň, ta nemá šanci. Věrný regionu, zpěvu a tanci, voláme hodí, stodola chytla a nad dědinou oblak dýmu stoupá. Voláme hodí, z okna šlehá plamen, opuštěné na grilu samo se má.
Hasiči nespí, hasiči mní, těší se, až siréna znovu zachvílí. Nastartovaný příkačky maj, když jedou do města, tak holky omlívaj. Je to krása, když hasiči jdou, každej má sekyrku svou. Je to krása, když hasiči jdou, hadici na ramenou. Když něco doudrá, nebo nastal zkrat, ani se nemohli, už se ženou zrad, odloží stranou